Samozrejme, tých dôvodov bolo viacero. Prevažne išlo o ľudí, ktorí bývali v okolí Tisúc a Oravy, kde bola pôda veľmi neúrodná. Ľudia si tam dokázali dopestovať kdežto iba krumple, pšenica a kukurica sa pestovala v Podunajskej nížine a na juhu Slovenska. Inak povedané, pôda bola veľmi neúrodná a kraj bol chudobný. Takisto sa ľudia sťahovali aj z oblasti východného Slovenska, miest ako Koromlá, Podhoroď, Michalovce či Slovenské more menom Šibrava. Horné uhorské stolice, ktoré neboli územím Osmanskej ríše, teda Turkov, boli preplnené a ostalo málo voľnej pôdy na obrábanie. Ľudia nemali čo jesť. Tento prostý a sprostý dôvod prinútil odchod mnohých obyvateľov na dolnú zem, teda dole. V tomto čase sa ľudia sťahovali prevažne do USA. Problém však nastal vtedy, keď ľudia zistili, že letenky sú drahé a nízkonákladové spoločnosti vtedy ešte neexistovali. To znamená, že mohli vycestovať len muži z rodín a to bolo veľmi ojedinelé, kedy by vycestovala celá rodina, pretože to bolo veľmi nákladné. Odchádzali buď otcovia rodín, alebo slobodní mladenci, ktorí toho času v USA aj ostali. Jeden z vážnych dôvodov sťahovania bolo prenasledovanie protestantského obyvateľstva na území Horného Uhorska. Mnohí títo ľudia, obyvatelia Horného Uhorska, nechceli konvertovať na katolícke vyznanie, tak radšej opustili Horné Uhorsko a presťahovali sa na dolnú zem. Samozrejme, ako vieme, Slováci sú národ pracovitý. Práca rovná sa energia a energia rovná sa jedlo. Mäso bolo hlavnou príčinou, prečo sa vysťahovali do Argentíny. Argentína je známa svojím stejkom a stejk z býka bol hlavnou príčinou ich vysťahovania. Vysťahovalo sa tam približne 20 000 Slovákov. Slováci žili hlavne v centrálnej časti Uhorska, hej? Potom sa začali postupne presídlovať na dolnú zem, čo je napríklad ako, hej, oblasť dnešného Maďarska, Srbskej Vojvodiny, čo to mám, myslím, že hej, Slavonie v Chorvátsku a pár častí Srbska. V Maďarsku to boli napríklad obce ako napríklad veľmi známa, hej, obec Békešská Čaba, alebo obec zvaná Tolkomlož, alebo oblasť zvaná Nyíregyháza a vlastne iné ostatné časti stredného Maďarska. Takže ako by som povedal, že hej, že oblasť Dolnú zem pokrývalo aj Srbsko. Konkrétne jeho severná časť, obce napríklad ako Janošík, alebo Stará Pazura, alebo čo ma napadá ešte teraz, tak Mŕtvica, alebo Arabač, alebo ešte pár tých území z toho Srbska. No. V Rumunsku to boli mestá ako napríklad veľmi známe Padina Kovačica, Kisáč, podobné ako Kisak s tým kanibalom, alebo Satu Mare, kde bol podpísaný mier Satumarsk. V Bulharsku to boli mestá ako Vojvodina s veľa vojvodmi, alebo Mŕtvica s veľa mŕtvicou a mnohé iné. No, ako som už hovoril, prichádzali väčšinou na východné pobrežie Ameriky, takže osídlovali štáty ako Pensylvánia alebo Michigan, kde pracovali buď na úrodných poliach a farmách, alebo v baniach. Takže v Pensylvánii to boli mestá ako Pittsburgh, Braddock, Allegheny alebo Hazleton. Ohio to boli mestá ako Cleveland, Toledo alebo Arkham, New Yorku alebo do Buffalo. Boli to prevažne veľké mestá ako Buenos Aires City, Carissa, Pequeño, Cuantos Años Tienes, Marisa, Chaco, Tapas, Pincheta, Cornlaus, Taco Disciple a rôzne takéto latinskoamerické mestá, ktoré sú prevažne na pobreží Atlantického oceánu.